Olga Feldeková, výborná a vždy vtipná glosátorka z relácie 7 si prešla kvôli zákernej rakovine ťažkou liečbou. Možno aj preto si na nakrúcanie relácie zobrala so sebou doping. Takto sme tesne pred nakrúcaním relácie 7 stretli Olinku. Chcela nám niekoho predstaviť. Vnúčka. Moja, poď. To je vaša vnúčka. To je moja vnúčka. Takže doping, ktorý Olinke pomáha pri nakrúcaní, je krásna, mladá, 17-ročná slečna, ktorá sa volá Luisa a je zároveň jednou z 10 Olinkyných vnúčat. Ja tu mám vnúčku, lebo som si istá, že sa bude smiať, keď niečo poviem, a bude aj tlieskať, lebo som jej to prikázala. Naozaj to tak? No... Ja to budem dobrovoľne. Asi tu prvýkrát, Luisi? Áno, áno. Luisa svojej babine dodala odvahu a celé vysielanie jej náramne spestrila. Takže určite u nás v televízii nebola posledný krát. Olinka napriek ťažkej onkologickej chorobe sa teší tomu, že môže tak povediac chodiť do práce. Ako sa momentálne cíti? Klopím na drevo. Zatiaľ, no, tak uvidíme, ako to pôjde, ale nie som jediná, ktorá má takýto problém a poznám u ženy, ktorým to vydržalo aj 20 rokov. Olinka si jednoducho aj z takejto ťažkej témy dokáže urobiť žarty. Tak 20 rokov to nepotrebujem, lebo v mojom veku to by bol zázrak, aby som dovtedy žila. Ale myslím si, že ja som tá posledná, čo sa musím oddať, čo strachovať. Na strachovanie mám svoje deti a svoje vnúčata. Usmiatá Olga je stále pod kontrolou lekárov a je dlhodobo nastavená na liečbu. A z liečbu áno, tak musím užívať. Užívate lieky? Užívam, áno. Také vraj udržiavacie, a to má hormonálne, a to mám... krátko, 7 rokov to mám užívať. Držíme palce a prajeme veľa zdravíčka. Erika Barkolová, televízia JOJ.